Toto je pracovný priestor, vďaka ktorému sa zamestnanci prirodzene vrátili z home officeu. Nie preto, že museli, pretože chceli. Pustili sme sa do výzvy naplno. Zanalyzovali sme A+ budovy v bratislavskom Central Business Districte. Porovnali výmery, nájomné podmienky aj špecifika ponúk. Delta sa z okrajovej časti mesta presunula sem do centra, do Skypark Offices. Táto lokalita starého mesta poskytuje všetko, čo tým potrebuje. Výbornú občiansku vybavenosť, dostupnosť MHD, novú autobusovú stanicu, ale hlavne blízkosť ku klientom. A to všetko v pešej dostupnosti. Práve tieto detaily šetria čas, zjednodušujú pracovný deň a prispievajú k tomu najdôležitejšiemu, spokojnému tímu. Delta Group rastla rýchlejšie, než im stíhali priestory. Potrebovali priestory, ktoré budú reprezentatívne navonok, budú spĺňať požiadavky ESG, budú funkčné pre tím a zapamätateľné pre klientov. A to všetko v centre mesta. Dnes vidíme, že to bola správna voľba. Nová lokalita prirodzene motivovala ľudí na návrat a bez akýchkoľvek limitácií home officeu. Kancelária je navrhnutá tak, aby sa prispôsobila tímu. Je rozdelená do viacerých zón, ktoré podporujú sústredenú prácu, tímové brainstormingy aj oddych. Aj keď je náš office menší, jeho kreatívne riešenia, funkčnosť a tá atmosféra, ktorá sa nám tu podarila vytvoriť v Bratislave, inšpirovala aj väčšie pobočky Delta Group v Čechách, na Ukrajine a v Rakúsku. Skvelým príkladom multifunkčnosti je táto recepcia. Večer sa mení na bar alebo DJ-ský pult. A čerešničkou na torte je tento výhľad, ktorý umožňuje mozgu na chvíľu vypnúť. Japonci to nazývajú boketo. Bezmyšlienkové hľadenie do diaľky, ktoré podporuje mentálny oddych a kreativitu. Veľmi príjemným bonusom bolo, že naše priestory zaujali aj odbornú porotu CBRE Office Roka. A Delta Group SK získala cenu Absolútny víťaz. Naša kancelária je dôkazom, že kvalitný pracovný priestor má skutočný vplyv. Zvyšuje energiu v tíme, podporuje kreativitu a spoluprácu a posilňuje firemnú kultúru. Tu sa nielen dobre pracuje, ale aj oddychuje.